moderátorskú parťačku Aťku mm -hmm. a k Motríkovu. Avšak, vy ste sa dali neskôr dokopy s ľudskou Barmošovou mm -hmm. v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie Joj o zákulisí našej práce. TV Joy Newsroom vo všetkých podcastových aplikáciách. Svoje dlhoročné skúsenosti z dozorovania vyšetrovaní preniesol na obrazovky a je jedným zo spoluautorov seriálu Prokurátorka televízie. Mariana Kočnera v ňom však neuvidíte, ako sa mu pracovalo v divokých 90. rokoch a aké je to dnes. Čo vôbec vieme o úlohe prokurátora? a ráta s tým, že by nová vláda mohla zrušiť úrad, kde pôsobí? To všetko sa budem pýtať prokurátora Jana Šantu z úradu špeciálnej prokuratúry. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pán Šanta, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za pozvanie. Tak začneme tou kreatívnou časťou najprv a síce seriálom Prokurátorka. Do akej miery tieto prípady z 90. rokov vychádzajú z reality a do akej miery je to nejakým spôsobom prikreslené? Vidíme samozrejme že sú tam novšie technológie, ale ak si toto odmyslíme, sú to skutočné prípady, ktoré sa stali? Povedal by som, že tieto prípady majú skutočný, reálny základ, ale museli sme ich trošku modifikovať. Z toho dôvodu v prvom rade, aby som zachoval povinnosť mlčanlivosti. tiež preto, aby sme ich aktualizovali do takej miery aby tomu divák rozumel a trošku by sme ich aj zatraktívnili, aby naozaj mali čo povedať súčasnému divákovi, pretože predsa len 90. roky sú aj staré zákony, to znamená pôvodný trestný zákon, trestný poriadok, čiže ak by sme zachovali tú pôvodnú podobu, tak boli by sme neaktuálni. Navyše sme sa snažili aj o to, aby sa tí aktéry celkom nenašli, aby sme nevzbudili nejaké vášne a možno negatívne reakcie. Keď vravíte, že ste to urobili tak, aby ste to zatraktívnili, znamená to, že tá práca prokurátora je možno aj nejakým spôsobom nudná? No tak ona je z pohľadu diváka, ak by sme to naozaj brali celkom reálne, tak z pohľadu diváka by bola nudná, pretože poviem teraz úplne hrubé číslo, ale možno na 80 Naša práca je o tom, že sedíme nad spismi, študujeme, študujeme, študujeme spisy, tomu sa vraví teda výkon dozoru, skúmame, či trestné stíhanie prebieha zákonne a druhá časť je potom o tej našej činnosti, že sedíme na hlavných pojednávaniach. A len tých 20 plus minus, ktorý sme sa snažili vtesnať do tohto seriálu, je práve o účasti prokurátora na jednotlivých úkonoch, ktoré už sú potom také živšie, to znamená výsluchy naozaj dôležitých obžalovaných, najdôležitejších svetkov, znalcov, účasť povedzme si na pri ohliadke miesta činu, rekonštrukciách a podobne. Ale to sa deje, ako vravím, to je hrubý odhad, asi v 20% prípadoch, pretože bolo by, alebo chcelo by to, bolo by to vhodnejšie, chcelo by to sa možno zúčastňovať ešte aj ďalších úkonov, ale už časové možnosti samozrejme nám to neumožňujú pri takom množstve práce, ako máme. A vy osobne ste si podľa čoho vyberali, že pri vysluchu akého svetka budete, alebo na aké miesto činu pôjdete a podobne, čo u vás zavážilo? No práve to je tá e, skutočnosť, že ide o jeden z najdôležitejších e, úkonov, m, tak povedia zjednodušenie teda povedané, že keď stojí a pada tá dôkazná situácia <kým> práve na takýchto úkonoch. Čiže vždy, keď je to ten nejaký hlavný podozrivý napríklad, tak si to strážite aby všetko prebehlo zákonne alebo aby ste sa mohli aj dopýtať to, čo vy ešte chcete, ak ten vyšetrovateľ to možno nerobí tak, ako vy, ste, vy by ste si to predstavovali? E, áno, ale možno by som nehovoril o podozrivom, ale práve o svetkoch, mm -hmm. ktorí poskytujú naozaj to svedectvo, tak povediať, z prvej ruky a je to jeden z mála svetkov, pretože ak sa deje násilný trestný čin alebo drogový alebo korupčný tak ako to bude znázornené v tomto seriáli, tak z pravidla je tam jeden svedok. Takže tento svedok naozaj musí byť vypočutý veľmi detailne, musí byť vypočutý ku všetkému a tak, aby nebol spochybnený proces, jeho vierohodnosť a podobné skutočnosti. Už sa vám také stalo, že vyšetrovateľ nevypočul svetka tak, ako by mal, že ste s tým neboli spokojní? No hneď v prvom dieli odznie zaujímavý moment a to sme sa naozaj snažili takto vierohodne uviesť. Prečo sa vlastne prokurátor zúčastňuje týchto úkonov a prečo konkrétne táto prokurátorka sa týchto úkonov zúčastňuje, že to nie je až také obvyklé a tam zaznie tá replika a to sa naozaj stalo, stalo sa mne, teda, že mal som v tých 90. rokoch vraždu, kde manžel zastrelil manželku, kľačiacu manželku a strelil jej rovno medzi oči. Samozrejme, že ju zavražil, zavraždil na mieste. A mali sme veľmi dobrú dôkaznú situáciu, pretože svetkami tejto udalosti z vedľajšej miestnosti boli maloleté deti. Takže tie maloleté deti vypovedali, usvedčili, áno, rodičia sa hádali, odrazu zazniel výstrel, potom ticho, potom prišiel otec k nám a už bohužiaľ bola ich matka po smrti. Ale čo sa nestalo? Tá hrubá procesná chyba, a to je v tom seriáli, že teda vyšetrovateľ veľmi nedôsledne poučil tie maloleté deti, teda že ich prioritným právom je odmietnúť vypovedať proti vlastnému otcovi. Bohužiaľ, tento úkon sme museli opakovať. Keď som to zistil, zhrozil som sa. No a pri opakovanom výsluchu tieto deti odmietli vypovedať. A my sme sa ocitli vo veľmi ťažkej dôkaznej situácii, pretože, ako vravím, z jednoduchej situácie a z dobrej dôkaznej situácie sme sa odrazu ocitli v relatívnej dôkaznej núdzi, Navyše, obvinený toto veľmi aktuálne vycítil a s obhajcom začali meniť svoju výpoveď a nahadzovali rôzne verzie, prečo to nebol on, uh -huh. ale prečo to boli teda iní údajne cudzinci. A skončilo sa to, predpokladám, tak, že sa vám toho páchateľa nepodarilo postaviť pred súd? Podarilo sa postaviť ano. pred súd, ale práve nie pre vraždu, ale len pre miernejší trestný čin. A toto bolo nejaký taký zlomový bod vo vašej práci, kedy ste si povedali, že musíte teda viac dbať možno nad tými vyšetrovateľmi, ako to vedú? Že bolo to aj nejaké poučenie pre vás? Dá sa povedať, že áno. Bolo to ohromné memento a aby tých zlých náhod nebolo priveľa tak ešte do dvoch týždňov sa obesil vyšetrovateľ, ktorý mal vážne rodinné problémy, takže tá kauza chytila tak povediať veľmi zlú karmu od samého začiatku a museli sme sa teda poriadne vytrápiť. Čiže vidíte, stačí na prvý pohľad možno takýto formálny nedostatok, lajkovi by sa javilo. Možno, čo to vymýšľate, čo potom, veď aj. to je jednoznačná záležitosť, ale viete, takto sa môže vec skomplikovať. Tak áno, odvtedy, odvtedy a ja bolo to, hovorím, pred nejakými 25 rokmi, plus-minus, odvtedy som oveľa bdelejší a dbám na, na, to, aby naozaj každý úkon, najmä takýto, bol absolútne od samého začiatku zákonný a nespochybniteľný. Čiže ten prokurátor ako keby musel mať aj určitú mieru nedôvery voči tým vyšetrovateľom, že dôveruj, ale preveruj v tom zmysle, že robte si to, ale predsa len musím dbať na to, či to všetko robíte zákonne, alebo skôr je tam dôležitá nejaká taká spolupráca, súhra. Zostal by som pri pojme spolupráca a súhra nedalo by sa robiť, ak by sme jeden druhému nedôverovali. Takže presne, dôveruj a, a preveruj a navyše viac hlav, viac rozumu. Vy ste už odvolali nejakého vyšetrovateľa z nejakého prípadu? No je to veľmi výnimočná situácia, aby sa tak stalo. Ale v jednom prípade za tie roky sa mi stalo, pardon, skôr volím iné metódy, keď vidím, že ten vyšetrovateľ je možno trošku pasívnejší alebo nemá také skúsenosti, keď to mám takto jemne pomenovať, tak skôr sa snažím o častejší kontakt s ním, častejšie preskúmanie spisu, častejšie pokyny. Tak, prináša aby to vysvetlil. To... Áno, tak... áno, určite. Čiže jednoducho, o to aktívnejší musí byť prokurátor a o to aktívnejší musí byť dozor. A čo je pre vás už tá červená čiara, alebo v tom prípade, čo to bolo? No tak, ak by napriek takémuto môjmu aktívnemu prístupu a lehotám, ktoré zadám, treba, že do mesiaca musia byť vykonané tie a tie úkony, ak by takéto úkony neboli vykonané, alebo ak by boli vykonané a najvýše s chybami, tak to už je tá červená čiara. Ale hovorím, to sa v praxi nestáva často. Tie prípady v seriáli sú z 90. rokov, bola to ťažká doba, zúrila mafia, bola vysoká nezamestnanosť, v Bratislave bola heroinová epidémia, boli to ťažké časy, skinheadi v uliciach. Um, uvidíme aj nejaké takéto veci, ktoré by možno smerovali k nejakým mafiánom. Rozhodne, že nie. Chcem teda poznamenať, že v tom čase som pôsobil na krajskej prokuratúre v Košiciach, takže tá situácia bola predsa len o stupienok nižšia a teda lepšia vo východoslovenskom regióne. Ale rozhodne, že to nie sú kauzy s nejakým celospoločenským presahom ani mafiánským presahom. Jednoducho preto, že aspoň ja osobne som sa domnieval a verím, že aj ďalší tvorcovia, že tieto kauzy už boli spracované v mnohých knihách, filmoch, článkoch, reportážach. Takže podľa môjho názoru, napriek tomu, že išlo o kauzy, išlo aj o kauzy organizovaného zločinu, že už by diváka asi nudili. Takže je to iný typ kauz, kauzy kuriózne, kauzy jedinečné, s ktorými sa divák na Slovensku asi ešte nemal ako oboznámiť. Sú to tak povedať z drámy bežných ľudí? Presne tak. Presne tak, čiže kauzy násilného charakteru a drogového, mohli by sme povedať. No, na to východe ste riešili, ako spomínate, tieto kauzy násilného charakteru a drogového charakteru. Na úrode špeciálnej prokuratúry sa venujete všelijakým podvodom, z eurofondami, agrodotitáciami a podobne. Aký je rozdiel v tej práci? Rozumiem, že je to úplne iná trestná činnosť, ale napríklad... Vyšetrovať násilnú trestnú činnosť asi nie je úplne dvakrát príjemné, keď riešite nejakú vraždu človeka. Ako sa vám pracovalo vtedy a ako sa vám pracuje teraz? No, zmenil sa systém, zmenila sa spoločnosť, zmenila sa trestná činnosť, zmenili sa zákony. Pretože v tých 90. -tých rokoch sme na krajskej prokuratúre, teda tých pár prokurátorov v krajských prokuratúrach po celom Slovensku vlastne, Posobili, v rámci, volalo sa to oddelenia prvostupňovej trestnej agendy. Čiže ako keby to boli malé špeciálne prokuratúry, ale v každom kraji. No, ale vtedy kraje východoslovenský, stredoslovenský uh -huh. a západoslovenský. Ano. Takže tá trestná činnosť, ktorá spadala do našej pôsobnosti, samozrejme určoval to zákon, sa menila podľa charakteru. To znamená, že aká trestná činnosť sa postupne javila ako závažná, tak to vlastne zákonodarca postupne novelizoval trestný poriadok. To znamená, že boli tu kauzy aj násilného charakteru, ktorý sme robili, pribudli napríklad postupne drogového charakteru, ale aj treba z ekonomické kauzy. Takže ak by som to porovnal so súčasnosťou a s touto pôvodnou štruktúrou, bola to práca trošku pestrejšia, taká atraktívnejšia, pretože brali sme a kauzy, vlastne vyšetrovali, dozorovali sme kauzy, ako vidíte, z každého typu. Dnes, ale je to samozrejme správne, pretože musíme, dnes musíme mať oveľa väčšiu špecializáciu, pretože tá teda trestná činnosť je oveľa sofistikovanejšia, najmä teda korupčná a ekonomická. Dnes na odbore ekonomickej kriminality celkom logicky Dozorujeme len ekonomickú, respektíve korupčno-ekonomickú trestnú činnosť zhruba v rozsahu, ako ste to naznačili. O vás sa vie, že máte radi umenie, máte radi divadlo, stretávate sa s hercami a my aj v tom seriáli vidíme, že vlastne tá prokurátorka nejakým spôsobom využíva aj psychológiu, využíva aj tú kreativitu. Je to tak aj v tej profesii prokurátora? Keď poviete si, že týmto spôsobom by som mal pritlačiť, alebo... Áno, áno, určite áno. Tá činnosť prokurátorky je znázornená v tom seriáli reálne. Hej. Ako hovorím, dbali sme viac na tú časť účasti na úkonoch, lebo sfilmovať sedenie nad spisom, tak to by určite nikoho nezaujímalo. Takže presne, aj za využitia týchto metód prístupov potom prokurátor prístupuje k svojej činnosti. A aj tak rozmýšľať okrem tej psychológie aj nejako kreatívne? Že tak a tak by sa to dalo? Ale samozrejme e, za dodržania tých zákonných e, všetkých pravidel. Slovo kreatívne je v prípade prokurátora. Je to už trošku, príliš? Je to také zaujímavé a atypické. Ale som povedal, že skôr musíme rozmýšľať, niekoľko krokov vpred uh -huh. a stále zdôrazňujem vyšetrovateľom, že vyšetrovateľ musí myslieť minimálne teda dva kroky dopredu, ako teda na daný stav aj vykonanie konkrétneho úkonu zareaguje prokurátora a následne súd. Ja ako prvostupňový, druhostupňový súd či tento úkon do akej miery môže byť spochybnený obžalovaným obvineným, a jeho obhajcom. No, takže musíme hovorím, myslieť dopredu a v konečnom dôsledku musíme myslieť na to, že podaním obžaloby sa končí len prípravné konanie, ale hlavné pojednávanie, ktoré je teda podstatnejšie. Ešte len začína, takže vlastne vbiehame ako keby do druhého, ale podstatnejšieho kola, kde sa celý ten dej a proces zrýchľuje, ako káže trestný poriadok, podstatné sú dôkazy vykonané pred súdom. V minulosti ste nejako uvažovali nad tým, ešte možno keď ste sa rozhodovali pre svoju profesiu, že by to nebolo práve to právo, ale niečo tvorivé? Alebo to prišlo až tak postupne? No konečne. Dô... to to toto skôr taká forma relaxu, lebo vy ste aj písali v podstate do novín o no týchto prípadoch, ako keby také stĺpčeky. Tak či ste možno nerozmýšľali nad nejakou spisovateľskou dráhou alebo, alebo novinárskou a podobne. V konečnom dôsledku, ak by som mal hovoriť o nejakých vážnych úvahách, ktoré už neboli len také uletené, detské, tak nie. Nie zase. Až tak som sa o týchto iných činnostiach, pravdu povedzme, nevidel. Vy ste sa v podstate dozorali ste viacero takých závažných kauz majského, ale najviac si sa možno stali známym vďaka Marianovi Kočnerovi. A potom táto doba vlastne po vražde Jana Kuciaka priniesla množstvo kaos. Boli obvinení politicky exponovaní nejako nominanti, ale aj súdcovia vyšetrovali sa vysoko postavení ľudia a podobne. Myslíte si, že ľudia vtedy ako keby sa začali viac zaujímať o tú prácu pro Kurátora. čo to znamená? Neviem presne odpovedať, či sa... Spoznávajú vás možno viac teraz? Neviem presne, či sa ľudia začali zaujímať o prácu prokurátora, ale rozhodne, že začali dostávať oveľa viac informácií o práci prokurátora, pretože ak aj vy, novinári, ste u nás na súde pravidelne, možno v týždenných intervaloch, keď to možno nejak tak spriemerujeme, nechcem hovoriť, že ho denných, to, to, nie. A keď prinášate to spravodajstvo, teda, že prokurátor niekoho obžaloval, prokurátor podal návrh, prokurátor podal stiažnosť, podal odvolanie, predniesol taký alebo hen taký návrh, vykonal taký alebo iný dôkaz. Takže to je oveľa viac informácií, možno je to ja neviem, za posledných 5 na najvyšš 10 rokov dozadu, kedy verejnosť tieto informácie dostáva veľmi často, takže postupne sa s tou prácou asi prokurátora oboznámuje asi trošku viac, ako napríklad tých 10 rokov dozadu. A keď si sa pýtali teda, že či spoznávajú alebo nespoznávajú, tak áno, s radosťou musím poznávať, že spoznávajú aj dnes, keď som išiel z vchodu na obed, tak mladík volal teda, že ďakuje za prácu, ktorú robím a ktorú robím pre spoločnosť. Tak to veľmi poteší a nabije ďalšou energiou. No, o, o, zhruba o mesiac sa začne ďalšie pojednávanie s Ladislavom Bašternákom. Je to tiež jedna zo známych mediálnych káuz, ktorú ste dozorovali. Situácia sa ale zmení v tom, že už to bude v podstate po voľbách. My, keď sme sa o tom rozprávali ešte možno tak pred rokom, tak vlastne ste naznačovali, že pre ňo by možno aj bolo výhodné, keby sa tak ako v predchádzajúcich prípadoch nejakým spôsobom priznal. Očakávate, že to urobí aj teraz, alebo práve tá možná zmena politickej situácie to nejakým spôsobom môže zmeniť? Nikdy nerozmýšľam v intenciách zmien, prejavujúcich sa v konkrétnych kauzách, dokonca ktoré už sú na súde, aby, aby hovorím túto situáciu, menili, ja budem používať pojem spoločenské pomery, to nepredpokladám, lebo zase na druhej strane, viete, podstatné sú dôkazy v spise. A tieto z môjho pohľadu sú veľmi silné, takže tu zmena spoločenských pomerov nemôže zmeniť nič. A možno na tretiu časť vašej otázky odpoviem, že či by to prospelo, neprospelo, myslím, tá, to priznanie a spolupráca, no každému to pr prospeje každému to prospeje, Ale pretože trestný poriadok priamo ráta s takýmito alternatívami, teda priznanie je výrazná poľahčujúca okolnosť a ďalšie nadvezujúce skutočnosti spolupráca s orgánmi činnými e, v trestnom konaní, usvedčenie iných páchateľov a podobne. To sú zákonné podmienky, na ktoré musíme e, prihliadnúť. Áno, pokiaľ to niečo nie je len samozrejme hrané, fingované na poslednú chvíľu a podobne. Čiže musíme skúmať ten, tú formálnu stránku a aj tú obsahovú stránku. Takže tá, tie benefity, tak povediac, stále platia a platiť budú. Sledujete aj ďalšie exponované kauzy, pretože teraz naozaj takmer každý týždeň sa deje nejaké pojednávanie a mnohí z tých ľudí sa už ale aj popriznávali alebo teda prijali dohodu o vine a treste. Ale napríklad naposledy Bernard Slobodník, ktorý jeden z kľúčových svetkov, vyviazol len vlastne s podmienečným trestom a takto dopadli aj mnohí tí ďalší, prípadne zaplatili k tomu aj nejaký peňažný trest. Bernard Slobodník žiaden nezaplatil fakt je ten, že má zatiaľ ten majetok zablokovaný. Sú podľa vás tieto tresty v týchto korupčných kauzach postačujúce, keď si zoberiete, koľko je za tým dokazovania, o aké sumy išlo, možno tá závažnosť pre spoločnosť a aj to, či je to potom dostatočne odstrašujúce, keď si niekto povie, ale však ve tento dostal podmienku, tak až také hrozné to nie. Ako sa možno dívate na tie rozsudky? Nepoznám do detajlov tie rozsudky, ako som už naznačil, pomer priťažujúcich, poľahčujúcich okolností. Vnímam to len z médií, tento stav. A položili ste si takú rečníckú otázku, teda, že niekto si povie, aha, dostal len podmienku, tak urobím to tak aj ja. No veď samozrejme, má takúto možnosť ten iný obžalovaný takto urobiť, len musí splniť zákonné podmienky. To znamená nielen sa priznať, ale potom aj usvedčovať ostatných a musí vypovedať pravdu, pretože jeho výpoveď musí byť objektivizovaná. Takže v tomto prípade, pozrite sa, je tu návrh prokurátora. Či je to dostatočne a... preventívne, tak toto myslím. No. Osobne si myslím, že áno. Hej. Je tu proste návrh prokurátora, pokiaľ hovoríme o dohode o vine a treste. Je tu dokonca aj účasť poškodeného. Je tu súd, ktorý schváľuje túto dohodu. Všetko sa to deje na verejnom zasadnutí, takže nič sa nedeje za zatvorenými dverami. Takže v tomto prípade je to dostatočná garancia jednak zákonnosti a áno, aj toho, aby takýto proces splňal tú preventívnu funkciu, ale aj represívnu funkciu. Ale netreba si napríklad miliť niektorých z týchto ľudí s tým, čo absolvovali doteraz, aké trestné stíhania a akých ešte čakajú. Lebo viete, ono v prípade jednej, dvoch kaos, môže prichádzať do úvahy podmienečný trest. Ale to ešte nie je koniec. Môžeme si položiť otázku rečnícku, na ktorú vám neodpoviem, že čo teda v prípade, ak prokurátor podá tretiu obžalobu, štvrtú, možno piatu, alebo... Vtedy by už súdy byť také zhovieme, Ak áno. by do úvahy prichádzala aj samotná dohoda. Je celkom logické, že pravdepodobnosť podmienečného trestu by sa mohla znižovať a bude sa zvyšovať pravdepodobnosť nepodmienečného trestu spolu s inými trestami, najmä teda s peňažným trestom. No my sme tu už spomínali Mariana Kočnera vlastne tým, že to bola taká jedna z vašich najznámejších kaos. Momentálne teda je pravoplatne odsudený za kauzu zmenky, ale sú tam obžaloby na ňo aj v ďalších prípadoch a stále ešte nie je uzavretý prípad vraždy novinára Jana Kuciaka a jeho snúbenice. Ako sa vám počúva, keď Robert Fico v podstate ako keby v tejto kauze sa začal prikláňať na jeho stranu a hovorí, že za tou vraždou mohli byť nejakí úplní iní ľudia a policia dostatočne tento prípad nevyšetrila? Tak na to môžem odpovedať len veľmi stručne že takéto vyhlásenia nepočúvam. Ako sa vám ale pracuje? Napriek tomu, že to nepočúvate, pociťujete teraz nejaký väčší tlak, keď to porovnáme, povedzme, s tou situáciou pred 5 rokmi, keď doslova sa roztrhlo vrece s týmito kauzami. Veľmi sa to vyšetrovalo a vlastne aj vyšetrovateľi, aj prokurátori cítili takú nejakú podporu spoločnosti. Je to teraz také a spoločnosť sa už orientuje na nejaké iné veci. Mali sme tu covid, mali sme tu infláciu a tak ďalej. Vyšetruje sa vám ešte stále možno, alebo teda dozorujú tie veci rovnako, rovnako možno dobre ako predtým? Cítite ešte tú podporu? Ja môžem hovoriť len za seba a za svoje kauzy. Možno bude mať niekto iný názor, to rozhodne, že pripúšťam. Ale ja v súčasnosti aj za tie posledné roky naozaj robím klasickú ekonomickú trestnú činnosť. ktorá myslím si, že tak povediať nedráždi niektoré exponované osoby. Takže za seba odpoviem, že mne sa robí stále rovnako. Čo vaši kolegovia rozprávate sa s nimi o tom? Mm. To si myslím, že nie je celkom etické takto rozoberať a môžem odpovedať opäť za seba, že nie takéto veci ja osobne nerozoberám. Keby došlo k zmene tých pomerov, ako hovoríte, po najbližších voľbách, pripravujte sa aj na tú možnosť, že by vláda, ak by ju zostavoval smer, zrušila úrad špeciálnej prokuratúry, pretože veľmi často sú tam spomínaní niektorí konkrétni špeciálni prokurátori a takisto aj sudcovia špecializovaného trestného súdu. Tak či si myslíte, že naozaj to riziko reálne, že by tieto obidve inštitúcie mohli nejakým spôsobom zrušiť, modifikovať a podobne. A čo by to reálne potom znamenalo? No, jedna vec je zrušiť, druhá vec je modifikovať, to sú teda veľké rozdiely. No ja osobne si neviem predstaviť zrušenie. Ani podstatné modifikovanie, najmenie úradu špeciálnej prokuratúry, pretože vlastne my robíme len to, čo v iných vyspelých demokraciách, v iných vyspelých právnych štátoch, však či si zoberieme, ja neviem, Taliansko alebo iné krajiny, všetky majú špecializované orgány na objasňovanie tohto druhu kriminality. To znamená najmä závažnej ekonomicko-korupčnej trestnej činnosti. Čiže áno, nie je to iba špecialita Slovenska, to treba podotknúť. Pozrieť. Rozhodne, že nie. Teraz hovorím ale o orgánoch činných v trestnom konaní. I to, to je jednoznačne európsky trend. Iná vec je špecializovaný trestný súd, kde nie všade sú takéto súdy. Tam možno, ak by, ak by niekto takto zvažoval, tak mohol by možno poukazovať aj na to, ako hovorím, že až takáto špecializácia súdna v Európe neexistuje. Ale v konečnom dôsledku, ak už máme tieto zložky takto dobre vybudované, ktoré majú také dobré výsledky a z roka na rok lepšie, treba podotknúť, že... Hovoríme o kauzach, ktoré sú potvrdené Najvyšším súdom Slovenskej republiky, takže to nie je niečo na pol ceste, aby si niekto vymýšľal alebo robil nejaké kauzy nejakým zvláštnym spôsobom, ba dokonca dnes už je veľmi rozšírené, priam módne, že následne po odvolaní na najvyšší súd, či dokonca až dovolaní na najvyšší súd, sa obžalovaní obracajú na ústavný súd, ba i na Európsky súd pre ľudské práva. A žiadne e, väčšie kauzy, alebo azda vo väčšom rozsahu početnejšie, dokonca by som povedal, že v zásade žiadne, nie sú týmito ďalšími súdnymi inštitúciami zrušované. Takže jednoducho sú to právoplatne skončené veci, tým pádom vlastne je tu jasný odkaz, že špecializovaný trestný súd rozhoduje zákonne, objektívne, kvantitatívne, kvalitatívne, teda žiadúco. a takýto krok späť je z môjho pohľadu naozaj nepredstaviteľný. Vy chodíte aj po rôznych medzinárodných konferenciách. Nedávno ste boli v Brne. A teraz tu máme takú kauzu na Slovensku, ktorá sa vlastne týka rozuzlenie, ktorá sa týka aj špičiek Národného bezpečnostného úradu a Slovenskej informačnej služby. Tak súčasní, ako aj bývali, teda, alebo dva bývali už teraz v súčasnosti šefovia SIS, ako aj NBU, sú obvinení. Ako sa susedia naši na to dívajú? Je to niečo, čo rezonuje? No pravdu povediac, neabsoloval som ešte niektorú z medzinárodných vedeckých konferencií, na ktorých sa zúčastňujem často po, dá sa povedať, po týchto udalostiach. Takže k tom, v tomto vám nepoviem nič nové. Ale treba aj tie predchádzajúce kauzy. Myslím si, že kolegov z Českej republiky veľmi netrápili, pretože majú obdobné kauzy v Českej republike. Skúsme Keď sa pozrieť... Je asi niečo špeciálne. No, skúsme sa. No, tak to ešte hovorím neviem, uh -huh. ako na to Češi reagujú. Ale možno skúsme sa pozrieť na to opačne. No tak ak by v Českej republike sa niečo dialo, a aj sa dialo, do akej miery by to, tak povediať, rozrušilo nás tak asi tá miera rozrušenia sa stýna, a tej profesnej úrovni, nie že bežný bola minimálna. Nie, áno, áno, hovorím samozrejme o profesnej úrovni, hovorím o kontakte s akademikmi Českej republiky, ale aj samozrejme s ľuďmi z praxe, ktorí sa z týchto konferencií zúčastňujú a s ktorými teda naozaj diskutujeme aj v nočných hodinách. Takže ako vravím, veľmi, zdá sa mi, je to aspoň môj názor, že veľmi toto dia je, nesledujú, respektíve sa ich netýka a neviadrujú nejaký údiv, aby sme boli niekde inde ako oni. Pýtam sa tak aj preto, že vlastne tie zložky navzájom spolupracujú, vymeniajú si rôzne informácie, tak či to možno nevnímajú ako nejaké bezpečnostné riziko aj pre nich napríklad, alebo či sme dostatočne spolahlivý partner možno v tomto. V každom prípade, ako vidíte, túto kauzu podarí sa ju dotiahnuť do zdarného konca. Veríte, že budú mať vyšetrovateľia aj dozorový prokurátor dostatok dôkazov, aby minimálne aspoň to šlo na súd? No s dovolením k tomu sa naozaj neviem vyjadriť, aký by som aj vedel, tak nemôžem, ale túto kauzu nerobím, nemám o nej absolútne žiadne vedomosti, okrem tých mediálnych. Ja len môžem držať prsty kolegom a dôverovať kolegom, aby každá vec dopadla zákonne a pokiaľ sú na to dôkazy, aby sa dotiahla na súd. Pretože podať obžalobu, ako to definuje trestný poriadok, znamená len postaviť obžalovaného pred súd. To neznamená ešte odsúdiť alebo vyvodzovať nejaké iné konsekvencie, postaviť obžalovaného pred súd, také doslova, doslovné znenie trestného poriadku. Takže hovorím, nech to akákoľvek kauza, posuniem to do všeobecnejšej roviny, tak ešte raz hovorím, držím kolegom prsty, nech postavia tí, čo si to zaslúžia nech postavia tých pred súd a potom na hlavnom pojednávaní nech sa každý, kto chce, zúčastní tohto pojednávania, sleduje, vyhodnocuje a získa si obraz o zákonnosti. Nedaj Bože o nezákonnosti toho, ani nepribúšťam niečo také, ale vôbec o stave trestného stíhania vo forme toho hlavného pojednávania. Vy ste v Lani mali pohovor s generálnym prokurátorom Marošom Žilinkom, ktorý bol v minulosti váš, dá sa povedať, blízky kolega. Mal problém vlastne s vašimi viacerými výrokmi. Rozprávali ste sa s ním už odvtedy? Celkom logicky nie. A máte s ním momentálne nejaký vzťah? Celkom logicky žiaden vzťah. Čo si myslíte o používaní paragrafu 363? Potrebuje nejaké zmeny? Ústavný súd povedal, že je v poriadku, aj keď je to možno niečo navyše, ale na druhej strane to nie je protiústavné. Z vášho uhla pohľadu je nadužívaný na Slovensku? To je opäť otázka, na ktorú možno mám vnútorný názor, ale hovoriť na vonok môžem len s určitými limitmi. Jedna vec je, keď ústavný súd povedal, že toto ustanovenie trestného poriadku nie je v súlade s trestným poriadkom. Popravde, nie je v súlade, teda je v súlade s ústavou. Ano, teda, že paragraf 363 trestného poriadku a nasledujúce je v súlade s ústavom. Ústavou popravde mal som tento názor od samého začiatku. Lebo jedna vec je, či niečo je v rozpore s ústavou, a druhá vec je, či niečo sa v praxi aplikuje správne, nesprávne, viac, menej a podobne. To sú dve veľmi, veľmi odlišné mm. roviny. Čiže už tá samotná otázka bola postavená zle, možno? E, myslíte z hľadiska navrhovateľa? Mm. Áno. Hej. Tak nie, ona otázka, otázka bola dobre postavená, však... Keďže prečo... to ústavný súd pre... áno, musí rozhodovať áno, o tomto. Áno, prečo nie? Skúmajme aj ústavnú rovinu, je treba ju preskúmať, len každý na to môžeme mať priebežný názor, ten názor je nepodstatný. A nejaké Podstatný modifikácie názor. názor ústavného súdu. No z môjho uhla pohľadu, samozrejme viem, ako vznikal ten paragraf a ako sa aj postupne, postupne aplikoval v praxi, on nahradil bývalú stiažnosť pre porušenie zákona, o ktorej rozhodoval Najvyšší súd. Zákonodárca sa rozhodol, aby tak veľa vecí nešlo na Najvyšší súd už z prípravného konania, preto aby, preto aby sme si to riešili my ako orgány prípravného konania. Samozrejme môže to byť najvyšší orgán, to je generálny prokurátor. Je nepochybné, že toto ustanovenie malo na mysli odstraňovať nezákonnosť u meritorných rozhodnutí prioritne uznesenie o zastavení trestného stíhania, ale aj ďalšie uznesenie o postupení veci, uznesenie o podmienčnom zastavení trestného stíhania, dajme tomu aj uznesenie o zmieri. Inač povedané, alebo laicky povedané, aby sa tieto kauzy v merite veci v konečnom dôsledku nezamietli naozaj niekde pod koberec. A aby takto nenadobudli v konečnom dôsledku právoplatnosť, aby s nimi sa nedalo už nakoniec nič robiť. Takže toto ustanovenie je dôvodné, musí byť v trestnom poriadku, ale tvrdím, že má sa upraviť tak, aby skutočne smerovalo proti týmto meritorným rozhodnutiam, ktoré sa vydajú na konci prípravného konania. Môže tu dôjsť samozrejme k objektívnej chybe, lebo možnosť výkladu zákona je v súčasnosti rôzna, najmä teda trestného zákona a trestného poriadku. Teda môže dôjsť aj k objektívnym, aj k subjektívnym chybám. Takže musí to byť prostriedok na to, aby sa dosiahol tak povediac zákonný stav. Ale rozhodne môj názor je, že toto ustanovenie nesmie smerovať proti iným uzneseniam, ako je napríklad uznesenie o vznesení obvinenia, či uznesenie o pribrati znalca, alebo iné uznesenia, ktoré sa vydávajú v priebehu prípravného konania. Takže v tomto smere veľmi, veľmi dôsledne rozlišujem a mám tento názor, veď konec koncov Myslím, že štyri zákonodárne iniciatívy v parlamente boli práve v tomto duchu. Aby sa napadali len spomínané meritorné rozhodnutia. Veľmi stručne, v júni parlament, tak povediať, zahodil šancu na prijatie veľkej novely trestného zákona. Pripravovala sa viac ako dva roky, robili na nej dvaja ministri. Bol tento zákon podľa vás pripravený dobre? Bolo, bolo by fajn mať ho novelizovaný? Alebo tak, ako je to momentálne teraz, je postačujúce? Tam sa upravovali sádzby, dával sa väčší dôraz možno na obeť a viac na alternatívne a peňažné tresty a podobne. Tak toto je veľmi zložitá otázka, lebo to by sme možno museli Kutokku trošku, trošku rozdeľovať jednotlivé, jednotlivé ustanovenia možno čo by bolo naozaj vhodné, čo je vhodné menej. Ale napríklad súhlasím najmä s tým, že sa mala zvyšovať výška škody, pretože ten základ výšky škody, od čoho sa už počíta trestný čin, je viac ako 266 eur a to je suma zodpovedajúca spoločenským aj zárobkovým pomerom z roku 2006. Teda od 1.1.2006 mm -hmm. nadobudol účinnosť tento trestný zákon. No tak tá doba od roku 2006 za 18 rokov sa rozhodne, že posunula aj z toho ekonomického hľadiska. Rozhodne sú aj väčšie platy, iné ceny a podobne. To sa musí premietnúť do, do výšky škody. Tak napríklad v tomto smere, pokiaľ sa tá suma mala zmeniť z 266 na 500 eur, tak to bol veľmi správny prístup, myslím si. Tiež napríklad súhlasím s tým, že sa v niektorých prípadoch znížili dolné hranice trestných sadzie, trestovnete slobody u ekonomickej trestnej činnosti. Trebárs, ak sme mali pri škode najmenej 133 tisíc trestnú sadzbu, trestovnete slobody 10 až 15 rokov, tak je to dosť drakonické. Tých 15 rokov je, je v poriadku, lebo pokrýva miliónové škody. Hej. Ale pri 133 tisícoch je to typický u poškodzovania finančných záujmov EU, kde je trestná sadzba napríklad 7 až 12 rokov. Ak ten projekt bol zrealizovaný, len dá sa povedať, chýbali iné formálne náležitosti, treba ako súhlas, transparentnejší súhlas obecného zastupiteľstva alebo... Dajme tomu sa len sfalšovalo, nechcem podceňovať, ale ako príklad uvádzam, stavebné alebo iné povolenie alebo nejaký úverový prísľub a podobne. Ale hovorím, projekt stál. Pri tom projekte nechýbal nechybal ani cent. Hej. Tak za toto treba z, uložiť trest z dolnou hranicou 7 rokov, nepodmienečne. To je naozaj trošku, trošku prísne. A takto by sme mohli postupovať u subvenčných podvodov, podvodov a podobne. Čiže ak trestný zákon mal napríklad rátať povedzme si s 5-ročnou hranicou, kde by sme sa už za určitých okolností dostali aj do podmiečného trestu alebo peňažného trestu, koniec koncov tak, ako bolo to kedysi za starého trestného zákona, tak potom tento prístup sa mi zdal celkom správny. Zvažujete osobne nejakú politickú kariéru? Zvažovať rozhodne, že nezvažujem a ani, ani, meniť, ani nič meniť, kým som prokurátor, ja už som x povedal, že ja som prokurátor telom a dušou je pravdou, že stále viac vo voľnom čase podotýkam, to znamená cez víkendy, sa venujem vedecko-pedagogickej činnosti, ktorá má naozaj posledné roky. Tak, tak ale povedzme, ac, keď pôjdete do dôchodku, viete si predsať seba na nejakom ministerskom poste, minister spravodlivosti alebo nejaký poradca, tak nie je to akože novinka, aj pán Spíšak šel do politiky, pán Karaz a podobne. No zase situácie, Ak hovoríme o tom dôchodku, ale ešte mi chýba pekných pár rokov, hej, teda konkrétne 8, tak robiť nejakú činnosť typu, ako vravím, vedecko-pedagogickú a odbornú typu poradca, tak to asi áno, asi som sa na dôchodku nudil, ak by som nemal takúto ducha plnú činnosť. Ale myslím si, že keď ste naznačili ešte tie, tie najvyššie pozície, tak to si myslím, že vzhľadom na vek kohokoľvek, že to nie je a nemalo by byť reálne. Zase vekovo, z hľadiska síl, energie a podobne, oteľ, potiaľ, každý by mal mať svoj limit. A voliť pôjdete? No určite áno. Ja vám ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne, dovidenia.